Masarykova ulica a ukážeme si na predaj dvojizbovú chyšku. Vitajte! Za rohom máš autobusovú stanicu, Kaufland a detské ihrisko. V centre si na pešo za 16 minút. Do bytu vstupujeme do tejto predsiene, po pravej strane máme kúpeľňu s toaletou a klasickou vaňou. Po pravej strane taktiež je kuchyňa, ktorá má stavané spotrebiče a množstvo ložného priestoru a je tu miesto potom ešte aj na jedálensky stôl so stoličkami. Pokračujeme do druhej časti bytu, ktorý je rozdelený na dve časti, dennú a nočnú časť. Oproti je ešte šatník s množstvom ložného priestoru. Po pravej strane máme spálňu, kde je vstavaná skriňa a miesto aj na manželskú posteľ. A oproti je spomínaná denná časť, čiže obývačka, na ktorú nadväzuje aj veľká krytá lóžia. Medzi hlavné benefity tejto chyšky patrí výmera až 60 m2, dobré poschodie, samostatný šatník a klimatizácia. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke na Masarykovej ulici v Michalovciach.